Zistila, že som ešte v pyžamách. Lebo som dneska vstala, upratovala som a iba som tak zase zaspala. To teraz som stále som ešte v pyžamách. A rozhodla som sa, že sa navličím, oblečiem sa a robím si vlasy a potom vám ukážem celý outfit. Dobre? Takže ideme na to. Takže ako prvé by som sa chcela dať tento biely make-up. A za útorok asi mi prídu hĺbky, mali mi prísť vtedy, ale ešte neprišli, ale dnes útorok mi prídu asi už. 5. A chcela som si dať, ale chcela som dať aj štece. A štece mi niečo nepovolilo. Zo šejnu. Tak som musela dať 3 hĺbky. Chcela som aj štece, ale bohužiaľ keď to roztriem, tak som ozvem. Naličené všetko, tak som ozvem. Takže posledný úprav. Tak. Keď to urobím, to som možná hotovo. Tak ideme na vlasy. Prvé ideme rozčesať. Som si rozčesala a žehlila. On som vám zabudol natočiť, ako si žehlím. A teraz rozhodla som si, že iba si dám takového hora do copíka. Takže ideme na to. Taký vlaskový máme outfit. Takže ideme na to. Takže tak toto je môj outfit. A keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber.